Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takúto vianočnú guľu. Táto guľa sa háčkuje po častiach, uháčkujeme si najskôr stred guľe, potom vrch a spodok a tie následne pospájame reťazkovými očkami. Na vianočnú guľu budete potrebovať háčkovaciu priadzu. Používam háčkovaciu priadzu Monika, je to 100% bavlnená priadza, v 100 g má 550 metrov. Potom potrebujeme takúto plastovú guľu, ja používam dvojdielnu, ale môžete použiť aj plastovú guľu, ktorá je v celku. Priemer má 8 cm. Potom potrebujete háčik, teraz používam háčik číslo 2, ale kľudne môžete použiť aj háčik číslo 1,5. Potom nožničky a ihlu. Najskôr si uháčkujeme strednú časť gule, urobíme si začiatočné očko. Teraz uháčkujeme 5 reťazkových očiek a jeden dvakrát nahodený dlhý stĺpik do 4. očka od háčika alebo do 2. od spodu. Robíme jedno reťazkové očko a teraz pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik urobíme 6 krátkych stĺpikov. Teraz do prvého očka, do reťazkového prvého očka urobíme jedno pevné oko. A teraz budeme háčkovať na druhú stranu a budeme háčkovať znovu 6 krátkych stĺpikov. Prvý a posledný krátky stĺpik spojíme pevným okom. Teraz háčkujeme znovu rovnako, čiže 5 reťazkových očiek, dvakrát nahodený dlhý stĺpik do 4. očka od háčika, jedno reťazkové oko, pod dvakrát nahodený dlhý stĺpik uháčkujeme 6 krátkych stĺpikov. Teraz pevné oko do prvého očka reťazkového. Tak. A na druhú stranu pod reťazkové očka háčkujeme znovu 6 krátkych stĺpikov. Čiže takto vytvárame vlastne kruhy tej strednej časti. No a ešte ich spojíme, teda krátke stĺpiky spojíme do prvého krátkeho stĺpika pevným okom. Takže máme 2 kruhy, takto ešte uháčkujte 13 kruhov, čiže spolu 15. Kruhy spojíme pevným okom do pevného oka prvého kruhu. Takto. Snažíme sa, aby neboli pretočené. No a teraz háčkujeme 7 reťazkových očiek. A pevné očko do medzery medzi kruhami. Kruhmi alebo kruhami.
Takto. A zase 7 reťazkových očiek a pevné oko do medzery medzi kruhmi. No a takto budete pokračovať ešte 13 krát, spolu 15 krát. Poslednú reťazku spojíme znovu pevným okom do medzery medzi kruhmi. Teraz urobíme jedno reťazkové očko a pod reťazku hačkujeme 10 krátkych stĺpikov. Tak, urobíme pevné oko znovu do medzery medzi kruhmi. Tak a teraz už nerobíme reťazové očko a hačkujeme znovu 10 krátkych stĺpikov pod reťazku a pevné očko do medzery medzi kruhmi. Čiže takto ešte budete pokračovať 14 krát. Posledné pevné očko robíme znovu do medzery medzi kruhy. Tak, teraz túto niť necháme hore a prejdeme na druhú stranu. Urobíme 7 reťazkových očiek. A vlastne budeme robiť oblúčiky na druhej strane. Teraz to spojíme takisto pevným očkom do medzery, ale až za pevné očko. A urobíme 7 reťazkových očiek. A znovu to spojíme do medzery medzi kruhami, ale za to pevné očko. Nie do pevného očka, ale za neho. Trošku to ako keby tak posunieme tie oblúčiky do strany. A 7 reťazkových očiek. Čiže striedame 7 reťazkových očiek, znovu jedno pevné očko. Ešte pokračujte do konca spolu 13 krát. Posledné pevné očko robíme tiež do medzery za pevné očko. A teraz urobíme si jedno reťazkové očko a pod reťazkový priestor hačkujeme 10 krátkych stĺpikov. A znovu robíme pevné očko pod vlastne to pevné očko predchádzajúceho riadku. Tak a teraz zase obhačkujeme ďalší reťazkový priestor 10 krátkými stĺpikmi. A znovu pevné očko pod vlastne pevné očko medzi kruhmi. Tak. Takže takto budete pokračovať ešte 13 krát
spolu bude vlastne 15 takýchto opakovaní. Posledný krátky stĺpik spojíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Urobíme jedno reťazové očko, odstrihneme priadzu alebo niť a schováme ju v týchto zadných očkách, v krátkych stĺpikoch. Takže takto to zatiaľ vyzerá. Celkom by sa to hodilo aj ako náramok. Vrchná a spodná časť gule sa bude háčkovať rovnako. Urobíme si jedno začiatočné očko a 10 reťazkových očiek. Spojíme ich spolu do prvého oka pevným okom. Robíme jedno reťazkové oko a budeme háčkovať jeden krátky stĺpik a 6 reťazkových očiek. Spolu toto zopakujeme ešte 13 krát. Takže 14. krát sme zopakovali jeden krátky stĺpik a 6 reťazkových očiek. Teraz urobíme posledné 15. opakovanie, ale trošku to pozmeníme, a to tak, že najskôr urobíme 3 reťazkové očka a potom urobíme dvakrát nahodený dlhý stĺpik, ktorý spojíme do očka prvého krátkeho stĺpika. Tak, aby sme sa dostali na stredok, vlastne na stred reťazkového priestoru. Tých opakovaní mám spolu 15, je to kvôli tomu, že mám 15 kruhov po obvode gule. Takže teraz budeme spájať tento vrchnú časť gule so strednou, a to pomocou reťazkových očiek. Čiže urobím si 10 reťazkových očiek a budem ich spájať s oblúčikmi, ktoré mám nad kruhmi, a to do 5. očka krátkeho stĺpika a spájam to spredu. Áno, budem tam robiť vlastne teraz pevné oko a uhačkujem znovu 10 reťazkových očiek. A teraz to pripojím k tej vrchnej časti, a to tak, aby som mala... Áno, a toto mám vlastne spodnú časť. Musím si to tak otočiť, aby som mala tú rubovú stranu, aby som na ňu videla. Takže toto je tá rubová strana a ja idem vlastne zo spodu háčikom pod reťazkový priestor do 6 reťazkových očiek a urobím pevné oko. A odtiaľ háčkom znovu 10 reťazkových očiek a pripojím ich znovu k oblúčiku, a to k ďalšiemu. Takže tak, aby som to mala správne, aby to bol to oblúčik naľavo, do 5. očka spredu urobím pevné oko a znovu 10 reťazkových očiek. A vraciam sa naspäť k tej vrchnej časti a teraz do najbližšieho, zase pod najbližšiu ľavú reťazku vložím háčik zo spodu, z rubovej strany vlastne urobím pevné oko. No a takto stále budem pokračovať až do konca
keď si všimneme, tak z každého oblúčika vychádza dvojica reťazok s 10 reťazkovými očkami a vytvárajú taký tvar písmena V. Poslednú reťazku spojíme v mieste, kde sme začali spájanie a urobíme tam pevné oko. Čiže takto robíme ešte jedno reťazkové očko, odstrihneme priadzu a potom ju schováme medzi jednotlivými týmito reťazkovými očkami. Čiže toto je tá vrchná časť. Keď to dáme na guľu, tak je to tá časť, kde máme závesné očko. Čiže takto to začína nejako vyzerať. Spodnú časť gule robíme rovnako. To znamená, že robíme rovnako ako vrchnú časť. Urobíme 10 reťazkových očiek, spojíme ich spolu pevným okom do prvého očka. A potom do kruhu budeme háčkovať 14 krát 1 krátky stĺpik 6 reťazkových očiek. A nakoniec urobíme 3 reťazkové očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik do očka prvého krátkeho stĺpika. Tak a odtiaľ budeme, teraz urobíme 10 reťazkových očiek. No a začneme spájať s tou strednou časťou a to zase budeme spájať s druhými oblúčikmi. Čiže začneme v 5. očku, čiže do stredu oblúčika, do 5. očka krátkeho stĺpika urobíme spredu jedno pevné oko a 10 reťazkových očiek. A vrátime sa k tej spodnej časti. Budeme to mať dotočené tak, aby tá rubová strana bola do rubovej strany, aby sme vkladali háčik zo spodu. No toto je vrchná časť, čiže lícna strana. No a robíme znovu 10 reťazkových očiek. A spojíme znovu s ďalším oblúčikom vľavo. Čiže keď si to takto vystrieme, tak máme to pekne usporiadané. A ideme háčikom spredu, urobíme tam pevné oko do 5. očka krátkeho stĺpika alebo 6. Čiže približne do stredu a urobíme 10 reťazkových očiek. A spojíme ich s reťazkovým priestorom vľavo, háčik vedieme zo spodu, z rubovej strany urobíme pevné oko. Čiže takto, takisto to spájame ako tú spodnú časť. Vynecháme 4 alebo 5 krúhov na to, aby sme mohli navliecť nespojených, aby sme mohli navliecť plastovú guľu, teda háčkovanú časť na tú plastovú guľu. Tú háčkovanú časť som navliekla na plastovú guľu. Tá úplne spojená časť je na tej strane, kde je závesné očko. Teraz vlastne dokončujem spájanie strednej časti so spodnou časťou a to takisto rovnakým spôsobom. Čiže vediem háčik zo spodu reťazkového priestoru a spojím pevným očkom. Tuto treba dávať pozor, aby sme to poriadne popriťahovali, aby nám ešte potom pri tom spájaní nevznikali ďalšie očka. A urobím znovu 10 reťazkových očiek. Tak a teraz ich spojím s najbližším oblúčikom. Mám to tu už tak naznačené.
Takže do stredu vediem háčik spredu a zase spojím pevným okom. A tu tiež treba dobre pritiahnuť. No takže to znamená, že budeme zase háčkovať úplne rovnako, dokončím to spájanie a na konci vlastne poslednú reťazku vlastne spojím do tohto posledného, do tohto očka vlastne, kde sme vychádzali za 2 nitky. Urobím jedno reťazkové očko, odstrihnem koniec nite a potom ho vpletiem medzi tieto očka. Poslednú reťazku sme teraz spojili do toho očka, ktorého sme vychádzali. Urobíme si tam reťazkové očko, vytiahneme priacu a odstrihneme. No a tento koniec nite potom schováme tu dovnútra. Vianočná guľa je hotová. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Ďakujem za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak sa vám videonávod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak by ste chceli PDF návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.